Vážení prítomní, skončila sa 26. školská akadémia. V dnešný deň v tejto miestnosti na tomto javisku opäť zažiarili svetlá reflektorov, aby nám predstavili hviezdy a hviezdičky hereckého, umeleckého sveta našich gymnazistov. Pred našimi očami defilovalo detstvo. Detstvo je čas rozprávok. O chvíľočku tento čas bol naplnený zlodejkou dobou, keď sa človek postavil proti človeku, neskôr človek versus technika, a mali sme možnosť sledovať zneužitie techniky, ako by vplývalo na nás ľudstvo. Ale tiež sa objavili cestovatelia a sme radi, že ich túlavé topánky našli cestu späť domov na Slovensko z cudziny. A odrazu zažiarilo slniečko. Medzi lúče slniečka sa dostávajú rôzne modifikácie lásky a nad nimi sa vznášajú oblaky a obláčiky šťastia. Pretože cieľom všetkých 7 divadiel, ktoré tu dnes vystúpili, bolo jedno a aj jedno ostáva. Slúžiť ľuďom, obyčajnému svetu, aby sa dokázali pokloniť duchu umenia a žili ako ľudia. Všetci, ktorí sme tu a ktorí chodíme do divadla, snažíme sa naučiť sa divadlo milovať. V dnešný deň však ten bohato prestretý stôl umeniu patrí nám všetkým. Každý si zobral z neho, čo potreboval, a tak mi dovolte, aby som sa poďakovala všetkým účinkujúcim pedagógom. Vidím tu našich bývalých študentov, jeden z nich bol práve na javisku. Ďakujeme im, že sa prišli pozrieť, a nie len to, ale že tie divadelné nite sa nepopretrhávali ani po mnohých a mnohých rokoch. Ďakujem tu prítomným rodičom. Ďakujem všetkým sympatizantom našich divadielov. A tak mi už neostáva iné len skonštatovať. Klenba 26. školskej akadémie sa pomaličky skláňa. A my sa tešíme o rok na 27. školskú akadémiu. Dovidenia.